Čaute, tak ja vás vítam opäť z Trenčína. Pri mne sedí môj veľmi dobrý kamarát Kony. Kony, vítam ťa v našom štúdiu. Kony je tu s nami, pretože opäť tento rok zavítal so svojím stánkom pre kaprárov Feeder Centrum. Kony, hneď na úvod sa ťa spýtam, už veľa ľudí sa ťa pýtalo, že máš iný stánok, no povedz nám o tom niečo viac. Tak čaute, tak toho roku sme to poňali trošku ináč. Vzhľadom na to, že máme skúsenosti už 6-7 rokov, čo tu vystavujeme v Trenčine, tak sme si povedali, že zoberieme si teraz nejaký malý stánok. Nezobrali sme žiaden tovar, všetko sme nechali v Košiciach. A konečne máme čas na ľudí, to znamená, máme za sebou piatok, teraz je sobota a mali sme čas sa venovať ľuďom a konečne je to trošku iné. My sme si aj vlastne povedali, že aj v rámci firmy, že trošku to zmeníme, to celé fungovanie. A nezobrali sme 3-4 dodávky ako po iné roky, ale sme si povedali, ideme bez tovaru, budeme sa rozprávať s ľuďmi, s našimi zákazníkmi. Myslím si, že to je aj česť, aj pre nás je to veľmi príjemný pocit, konečne mať čas na nich. Áno. My okrem toho, že sa venujeme tým, že ja som taktiež na stánku, pretože som členom tímu pre kaprárov, pracujem aj v kamenej predajni. Veľa sme rozprávali s tými našimi zákazníkmi. No ale ako vidíš ty smerovanie celkovo e-shopu pre kaprárov.sk? Ono celkovo, čo sa týka aj e-shopy, aj kamenej predajne, tak som veľa vecí chcel zmeniť tento rok. A možno tú kultúru niekde dostať inde. A toho roku sa budeme sťahovať, keď všetko vyjde ako chceme. Takže zväčšujem predajňu, naskladím už aj prívlač, aj sumčiarinu. Aj to chcem robiť ináč. Ako jednoducho sme sa naučili, sme na trhu od roku 2010, veľa nám to dalo, veľa vecí sme robili dobre a veľa vecí sme robili nedobre, ale vlastne takto to nejak funguje, ale celé to pôsobenie chcem. Ako ja som veľmi rád, že mám takých kolegov, akých mám, takže tá firma má úplne jasné smerovanie a verím tomu, že tento štýl, ktorý sme začali tento rok, bude pokračovať ďalšie roky a chcem to viesť týmto smerom. Áno, spomenul si prívlač, nové priestory. Už dá sa povedať, že ja viem, že v lete pravdepodobne sa chystáme do nových priestorov. Veľká nová budova. My už sme sa o tom bavili. Budeme pripravovať aj opening party. Tým, že my už pre našich zákazníkov pripravujeme pravidelne, či už guláš a takéto posedenia na predajni. Vieš mi povedať, alebo vieš už informovať našich zákazníkov, že bude sa niečo také robiť? Určite áno, ako samozrejme veľa vec ešte neviem, ale ako to presne bude, kedy to bude, určite tie nové priestory nám urobia nové možnosti, takže chceme robiť na mesačnej báze nejaké Starbites Weekend, Mikbites Weekend, Nickel Weekend, to znamená, že také nejaké prednášky. Celkovo nové priestory nám urobia nové možnosti, takže budeme pozývať hosti, chceme na tom východe naozaj vybudovať predajňu, ktorá donesie nejaké novinky, prednášky. Ono v Trenčíne, my sme veľmi radi Ivanovi, že ten Trenčín robí, jasne, lebo fakt tá výstava je na úrovni, ale potrebujeme do Košíc dostať. My sme skúšali minulý rok výstavu v Košiciach, je to beh na dlhej trate, ale veľký obchod a nové priestory nám dajú nové možnosti. Takže budeme pozývať pravidelne hostí. Opening party bude určite veľkolepá. Ako na to sa veľmi teším. Bude to pre mňa v živote taká meta, že sme zase niečo dosiahli. E-shopy idú, e-shopy fungujú. Myslím si, že keď pídeme z Trenčína, chlapci budú mať do starosti riešiť všetky tie objednávky. Objednávok máme dosť. Som veľmi rád, že mám na obchode Peťa, mám na obchode Lacio, mám na obchode Maťa. Takže všetci robíme svoju robotu, dovolím si tvrdiť, poctivo. Ako chyby sa niekedy stávajú, ale bez toho to nejde. Som veľmi rád za hodnotenie zákazníkov, či riešim teraz euroky hodnoteniu alebo iné hodnotenia. Ako to je to, čo nás posúva stále ďalej a ďalej. Okrem toho, že sa venuješ e-shopu, ty pripravuješ aj počas roka niečo iné pre svojich zákazníkov a sú to preteky. Preteky robíme, ono v podstate sme začali v roku 2010, prvé preteky. Robili sme to kvôli reklame, to som už stokrát povedal. Začali sme to, urobili sme to. Teraz je taká tradícia. Tie preteky sú stále plné.
chodia tam viac menej tí istí. Je to taká jedna veľká rodina. Robíme to, samozrejme s Petekmi sú stále starosti, ale je to taký dobrý pocit. Ja milujem ten pocit, keď ten Petek uzatváram, keď ľudia odchádzajú spokojní. Nie je to o nejakom zbohatnutí, to znamená, že to rovno teraz by som povedal, že ak niekto chce prepočítať nejaký pretek, to nech príde za mnou, ja mu to vysvetlím. Vôbec to nie je o tom, že na tom nejak extra človek zarobí, ale má to dobrý pocit. To znamená, teraz keď zoberiem tento stánok dnes, v sobotu, mali sme tu možno 9-10 účastníkov našich pretekov a stále ten pocit, keď sa prihlásia. Máme podnikateľov, ktorí povedali, že by nemali dovolenku celý rok, keby neboli naše preteky. Oni sa automaticky prihlásia na všetky naše preteky, takže to sú pocity, ktoré sa asi nedá opísať. To znamená, to sa nedajú nejak prepočítať finančne alebo tak. Človek má z toho veľmi, veľmi dobrý pocit. Tento rok, tým, že pre kaprárov organizuje preteky na Padani, na Dolnom Bare, spomeniem Maďarské jazero Koj, Veľký Cetín, tento rok si prišiel s ďalšou novinkou v rámci pretekov a to je jazero Gergelík. Tak Gergelík vlastne, nejak sme sa tak našli, to znamená, že naši zákazníci nám odporúčili tento revír. Je to niečo nové aj pre nás, bol som tam raz, majiteľ je veľmi sympatický a myslím si, že bude to veľmi výhodná spolupráca pre nás oboch. Teším sa na ten pretek, preteky sú viac menej plné, čo sa týka Gergelíku a uvidíme. Ako na Padani to už poznáme, na Cetine to poznáme, na Dolnom Bare to poznáme. Teraz skúsime Gergelík. My vlastne stále niečo skúšame. Dobre, Koni, tak myslím si, že prešli sme všetko a musím ti poďakovať, že si našiel čas aj na tento rozhovor pre stránku Car Fishing Time a ja sa veľmi teším na ďalšiu spoluprácu s prekaprárov. Ja sa veľmi teším na všetky zákazníkov, tak vás pozývam ešte do Trenčína. Ak ste ešte neboli, výstava je fakt na úrovni, to znamená, že toto je najväčšia výstava na Slovensku a stojí za to sa vybrať do Trenčína, takže teším sa na vás, čaute. Čaute.